Čaute kamaráti, je 8 hodín večer v noci a tuto s Ďurkým. Čaute. Sme si zmysleli skvelý nápad, že ideme na 2 noci prespať opäť do hôr a vyštartovali sme rovno v noci, takže takto som ešte nikdy nešiel, vždycky som si ten bushcraft pripravil cez deň. Takže teraz ideme všetko riešiť v noci po tme. Tak som veľmi zvedavý. Toto je dnes už môj druhý výstup. Prvý som absolvoval ráno s Ričím. Tak kým sa my dostaneme niekde tam hore, tak vy si pozrite náš ranný výstup. Ako sa ti páči, Vadičov? Ešte raz sa pýtam, ako sa ti páči, Vadičov? Ani lyže netreba. Ani lyže netreba. To ide samo. Ty kokos. Je dobre retardovaný v takýchto čižmách. Víš, o ní hovorím. Jak sa z toho ešte pári. No len počkaj, kde si ti vrstve? Môžete natáhnuť? Máš tam stredom najväčka, nie? Hej, sú aj stredom. Máme ho aj. Jo. Chytíš ty štamprlíky?
Počkaj, to je nepremokal. Ako vylíš. To ťažko, keď musíš byť aj kameraman, aj krstič. Jasné. Tu sa nešetrí. Poď tam sírku chytro, nech to vyschne. Čau. Čau. Kokot, suším nohy a skočím do toho mokrého. Dneska je to skúška, test nového spacáku, je to Carinthia Defense 4. Ja som si tu aj všetku techniku, baterky naukladal. To si vložím senka ku nohám, až sa mi to nepovybíja. A zajtra vám poviem nejakú úprimnú recenziu, ako sa v tom spalo. Mal by to byť nejaký komfortov minus 15, tak som zvedavý, nejakých minus 9. Juraj má Carinthiu tiež, ale Defense jednotku. A na to má ešte druhý spacák, jak sa to volá? Snockpack. Takže tiež by mal mať nejaký komfort minus 15, tak zajtra ráno vám povieme, ako sa nám spalo, či sa spalo lepšie v tomto, alebo stačí aj takáto dvojkombinácia, takže vidíme sa ráno. Dobre sa ti stalo, že? Nie? Zima? Nohy v pohode, ale vrch. Musel som sa úplne zavrieť do spacáku a dýchať si. Ja nohy tiež v pohode, ale... Okolo hlavne a kadeľ ti to je na to. Daj sekeru. Ako to ide? Ako ľahko, ale pomaly. Vrtačku by to bolo lepšie. Zdýcha to jak ženská. Na sucho. Na sucho. Čo, babi, ktorá sa v tom vidí? Koko, nemáš na to motor? Mám, akurát točí.
Ideme na 2 dní, bude ti stačiť toľko jedenia? More, zatiaľ sme zjedli polku klobásky. Som idú chleba. A ja tu mám tiež 2 obrovské kusy mesa. Ale vypili sme fľašu. No, ani To je základ. Ako sa cítiš v tvojom novom domove? Ako sa cítiš v novom domove? Vyzerá, že to je teplo. Máme postavené nové doupie. Už som vám ho ukázal. Sme s ním veľmi spokojní. Veľmi sa nám to tu páči. A možno, že to vyzerá ako nejaká zábavka. Akože, ale úprimne, my sme fakt ako také veľké deti. Je to taký únik z reality, proste keď si sa ako decko hral na nejaké bunkere alebo dačo, neviem. Nám to proste ostalo. Akurát to robíme už trošku ináč, dokážeme sa odviezť autami, desíka na nové miesta, máme kvalitnejšie oblečenie, spacáky, všetko. Keď si bol decko, tak si mal čo, si mal nejaké teplaky, kopačky a tatkovi si ukradol sekeru a pilku a stúkal si, čo prišlo. Takže je to inakšie, ale na druhej strane nikdy nevieš, ako bude ďalej. Častokrát rozmýšľam, keď vidím, čo sa vo svete deje, fakt nikdy nevieš. Tak čo budú robiť ľudia, keď nebude elektrina, keď nebude internet, keď nebude plyn, keď nedaj Bože budeš musieť utiecť z domu alebo dačo, tak ja si myslím, že tieto naše zábavky môžu niekedy aj... Budeme mať náskok. Chápeš, dokážeš prežiť. Jasne. Ako čo, chytro zbalíš spacák, sekeru, pilku. V tom najhoršom prípade by si hádam dokázal aj loviť nejako, čo sa teraz akože samozrejme sa nesmie, ale už v prípade tej najhoršej núdze by si podľa mňa dokázal niečo uloviť. No a dokážeš istý čas určite prežiť. No a zima tu je. A idem skúsiť teraz tú vodu hodiť do spacaka, ktorý není vyhriatý, ktorý je celý deň vonku. A som zvedavý. Jurajovi sa roztopila voda. Ja ju mám stále zamrznutú. Som zvedavý, či to dokáže nevyhriatý spacák roztopiť. Ja som sa vybral ešte na takú malú prechádzku po okolí, pozrieť nejaké stopy, prípadne nejaké zvieratá. Je to proste nádherne. A je to taký príjemný pocit, keď kráčaš po snehu a vidíš, že nikto tu nebol, iba ty. A keby si bol, ako keby tu fakt nikdy nikto nebol a ty si tu prvý. Je to taký zvláštny pocit. Pekný. Z prechádzky nič nebolo, žiadne zvieratá, ale vychutnil som si nádherný západ slnka a začína celkom slušne pritulovať. Dneska to bude zábava v noci. Juraj, prečo si tak blízko toho ohňa? Lebo nepálí. Normálne máš ruku 20 cm, 10 cm od ohňa a necítiš teplo poriadne. Troška sa tu dozimelo. Že chceli sme si urobiť čaj, ale najskôr z toho vznikol vývar. Čo tam je? Maslo, Maslo, cuker, pálenka
A kvapkalo tam meso. Kvapkalo tam meso, aj másne oka na vrchu. Ale to Ja si myslím, že ten čajík bude najlepší na svete. bušťaftový. Vravím to iba, nepozerať, iba piť. Ideme na to, večera. Bál som sa, že to nebude prepečené vnútri, ale úplne si myslím, že... No, či? Je to? No, niečo čistého kruta. No nedívať sa a jesť, no. Čo ti poviem. No toto určite nie. To ešte tam musí ísť, ale toto je v pohode. Hrubý kus mesa, no. Toto. Salt. Tu sa nešetrí u nás, že? Butter. Takto krásne. Nech sa to tu potí na tém. Žiadne vymysly. Proste mesisko. Mesisko, chleba. A ideš. Na to nevydrží. No. Chleba, nie je chleba. Tu je chleba. Kámo. To už není chleba, to je kameň. Sa nesmej. To som si otrhol, dneska som bol hladný. Tak som si otrhol opätek, ty kokos. Všetko zamrzlo, ty vole. Všetko, čo má v sebe štipku vody, zamrzie. No veď. Jurko, dobrú chuť, daj si. Dobrú chuť. Koľko je? Na vonku. No teraz by to mal byť nejaký minus 11. A tebe, keď dáš príbeh na Instagram a potáhneš, tak tam ti ukáže teplotu. Ja už som sa rozhodol to zabaliť do spacáku a ukážem vám také finty. Videli ste, že som si lial teplú vodu do spacáku, či do fľaše. A tú teplú vodu si obchám ku nohám a bude mi to tu kuriť. Zároveň, neviem, či som vám už včera spomínal, všetko, čo má batérie, čo sa môže vybiť, tak taktiež ide spať so mnou do spacáku a Ďurky tam ešte maturuje s ohňom a ja už v spacáku. No a merali sme teplotu, tak nejaké 3-4 stupne nám to robí zatiaľ rozdiel. Teplota vonku a teplota tu pod plachtou, ako nezdá sa to nič extra, aj napriek tomu tu stále mrzne, ale aj to tie 3-4 stupne určite pomôžu a hlavne na vás nefúka, neprefúka vás. Takže je to super, je to v pohode. Skoro ako doma. No, zvonej nevied, podľa nás zapite.
urvie uška. To som nečakal, no. Guten Morgen. Hm? Tu hovorím, že Guten Morgen. Chceš podeliť ty? Dobré ráno. No, slúbili sme vám recenziu s pacakov. Takže dneska bolo v noci aj minus 14. Tu vnútri bolo nejakých minus 4, minus 6, ukazuje teplomer, neviem či to je pravda. Ty kokšak, tam začalo snežiť, kámo. Ale fesne. Nie. No a ja som sa vyspal úplne, že v pohode. Včera mi bola zima, nechápem prečo. Včera bola menšia zima ako dneska. A včera mi bola zima, dneska mi nebola absolútne zima. A to som ešte zaspal tuto opretý od Tiberu na rozopnutom spacáku, iba nohy som mal zabalené. Som zobudil, už nebol ani oheň, nebolo nič. A normálne som sa zapol a pohodička, zohriel som sa. Takže dneska úplne v pohode. Ty ako v tých dvoch spacákoch? Fajne dneska. Včera mne tiež bola zima. Ale iba na kúsek tela, nechápem. Aj mne však Náladne mi bola zima. A to bolo možno, že tým, že nám fúkalo. Včera nesnežilo, ale fúkal nám vieter z boku. Možno, že nás nejako prefúkalo. Ale to by nám bolo na nohy zima. Neviem. Ale dneska úplná pohodička. Nejdem von. No však ja už som hore tretíkrát. Ja som chcel sa prejsť, ale keď som sa pozrel pred seba, tak som si... Nohy zasnežené. Hej, až túto po nohy nám nafúkalo snehu. Tak som si to rozmyslel, že pokračoval som v spaní ďalej. A neviem, či to neurobím ešte štvrtýkrát. No, bože. Teraz som len tak zo srandy hodil na 10 minút teplomer do spacáku. Dívajte, koľko tam mám. Takmer 22 stupňov. Moj. Jež máme pobalené, už šlapeme dole, riadne nakydalo po kolena snehu a zvedaví, ako sa ešte dostaneme s autami. No a Juraj tiež točí a vždy, keď ideme takto spolu vonku, tak on točí svoje videá. Častokrát tam má iné situácie, iné zábery, tak jak chcete vidieť viac z týchto zážitkov, nájdete to na Jurajovom kanáli, ktorý sa volá Fenrir Wild. Ešte raz. Fenrir Wild. Fenrir Wild. Čo to znamená? Čo, Fenrir? Hej. Kvázi vlk, dajme tomu. Tak. Toľko od nás. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa čoskoro. Čaute. Ahojte. Ako kvalitne nám napadalo.